Musel ísť tentoraz Haščák, ktorý vymenil Bližňáka. Ostrieľanejší Abdelkader získal puk, ale Fowler ho stratil v strednom pásme. Johnson. Komplikovaná americká rozohrávka s nastreleným pukom. Za bránkou sa ho nepodarilo odvrátiť Chárovi, ale Bartovič vyštartoval blesku rýchlo dopredu, ako je to jeho zvykom, vyskúšal Havarda. A v rohu znovu Milan Bartovič pri puku. Ale nikto sa nezapojil do jeho akcie, tam do rotácie v rohu. Škoda bola, ako sme odozdali puk superovi. Ale vidíme, že hráči mali toho už plné zuby. Okamžite, ako vznikla možnosť na striedanie, okamžite vystriedali. Áno, aj disciplína, čo sa tohto týka. Krátke, rýchle striedania budú sláviť úspech. Petri sa prebil do ideálnej gólovej pozície aj s dávkou šťastia. Ale treba povedať, že aj s dávkou šťastia sme my odolali. Opäť Hanzuš, úspešný v osobnom súboji, Radivojevič. Ukazuje sa mu tam aj Hanzuš, ale aj Baranka sa zapojil do tejto akcie. Veľká škoda. Mieril veľmi dobre mieril. Brankár vykorčoval proti nemu. Odkryl si vrchné rohy. Veľká škoda, že kúsoček chýbalo. Obidva naše góly vlastne niesli tú pečať, že sa výrazne zapojili aj obrancovia do ofenzívy. Tentoraz to bol Ivan Baranka, ale nepodarilo sa mu odpovedať na ten kontaktný gól, ktorý rozveselil amerických priaznivcov. Nastrelený puk, pri ktorom bude najskôr Zdeno Chára. Proti nemu Kyle Okpousov. Braňákov pas, ktorý nenašiel Surového, ale Folk mohol hrať. Napriek tomu pustil puk, aj preto rozhodcovia neodpískali zakázané uvoľnenie. Príliš prudké nastrelenie puku od Goligoského. Surový. Pred bránkou tentoraz nikto, ale predsa len sa tam vyskytol Libor Hudáček. Mierne zmetočne tam zahral Justin Folk a puk teraz sa odrazil príliš prudko od Havarda. Nestihol doraziť Tomáš Surový, ktorý dobre čakal pri dlhšej žrtke. Slater. Veľmi dobre sa teraz zapája do akcie aj starosta, od ktorého to určite čakáme možno najmenej zo všetkých našich obrancov, ale prečo nie? Veľké zápasy vedia zrodiť aj nečakaných hrdinov. Je veľmi podstatné, aby obrancovia podporovali útok. Takto prečíslení nemôžu zostať stáť, eventuálne len pomaly sa dokorčulovať na červenú čiaru. Musia sa aktívne zapojiť korčulovaním do protiútoku. Samozrejme, keď je možnosť vzniku prečíslenia, ako to bolo v prípade gólu bránka Radivojeviča, okamžite vykorčuluje, ale samozrejme ďalší útočník musí ostať miesto neho. Hrá sa už posledná minúta úvodného dejstva. Ryanová ďalekonosná strela. Spokojom Jan Laco doprial našim rozohrávku. Johnson, Fowler. Ale opäť strata puku Američanov v strednom pásme. Bližňák sa odvážne pustil dopredu. Haščák. Na jeho puk si počkal Sekera. Haščák. Už je tam aj štvrtý člen
tohto útoku Bartovič. Pretože predchádzajúce striedanie si mierne predĺžil Tatar. Haščáková prihrávka, Bližňáková tutovka, ešte Sekera môže strieľať. Gól! 3-1! 6 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Opäť vyhrávame o 2 góly. Perfektná akcia našej štvrtej formácie. Andrej Sekera a jeho prvý gól na majstrovstvách sveta v jeho 20. zápase na šampionáte. A hneď aj hudba je naša.